Ja mám pocit, že úplne stačí, keď každý začneme tam, kde sme. Ono sa to zdá byť ako keby také, že banálne, ale vôbec nie je. A že tam, kde ste a tam, kde vás to baví, tam, kde vás to láka, akákoľvek vec, krok, čin, ktorý je urobený ako keby trochu navyše tej našej záhradky alebo domova pre niekoho sa počíta. To všetko je super. Akýkoľvek krok, akt pomoci je veľká vec. Nie sú, jak sa hovorí, nie sú malé role. Každý jeden z vás, ak sa k tomu a z nás, keď sa k svojmu životu postavíme zodpovedne už len z hľadiska toho, na čo myslíme alebo ako uvažujeme, čo sa premieta do našich slov a do našich skutkov, ak náš život budeme žiť s týmto vedomím zodpovednosti, tak to vôbec nie je málo. Už to môže priniesť veľké zmeny.